malá pauza na občerstvenie. Po 10 kilometroch z tohto smeru som prišiel. Je tam Národný park Montserrat. Pri tom dome som zle odbočil a prešiel som asi 1 kilometr nesprávnym smerom, ale našťastie som sa zbadal, tak som sa vrátil. A tu mám šípku a týmto smerom hore v takomto teréne sa ide hore. Dokonca aj z oblaka ukazuje šípku, že kde.